Dám si mír za ten a idem spať. Zobudím sa hodín pať. Idem rap, tik, tak. Zabudám pomaly s tebou rýchlo však. Zabudám s tebou pomaly dýchať však. Zabudám s tebou pomaly splývať však. Hodiny týkajú strašne rýchlo. Počujem ich tyko, nezapínam TikTok. Nevychádzam tiket, ani toľko od srdca. Triko neobliekam, ostávam v pyžame. So mnou všetky skladby šufly nahrané. Mám pocit, že niekto strašne rýchlo niečo hovorí. Mater hovorí, nech sa radšej pomodlím. Trainspotting, heroín, slova komolín, job ako komorník. Dobrý, aká je tá ponuka, neviem komunikovať. Čo si dáte? To čo tu máte? Viete čo, dám si čaj, kyselina citronová nice. Cítim dých mojich slúchadiel, dýchajú mi mier z oblizaných pier. Škripot zatvorených dvier. V podstate je to takto. Podstatné mená, prídavné mená, zámena číslovky slovesa. Robiť, nepiť, žiť, pokaziť, spať. Znova, ešte raz, dva, nech, tri. Nech sa oni stratia, ožijú len tí praví, ktorí svoje dlhé chvíle naplno si krátia a vedia, čo je život, čo je smrť. Ja potrebujem odísť, čistý vzduch, čistý zvuk. No aj tak sedím tu, tmavá izba, noxe coli tu dodáva význam. Ty mi voláš, sorry sobáš, po roku sa mi už ani nedovoláš. Som rád, že si preč. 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 Som rád, že si preč.